ja som za. Ja som to písal pánovi starostovi. No. Ale teraz aj ty si zodpovedný za to do minula, že ja som sa pýtal aj sestry všetko, kde čo je. Na tej stránke, veď naša stránka www.podkornice nefungovala, preto fungovalo naše Podkornice. Genéza, prečo to tak je, pozná starosta veľmi dobre. Ale bývalý, súčasný pán starosta. Súčasný. A teraz to bude, tak si to necháme ukázať a potom budeme tiež. Dobre, ďakujem, že som sa mohol zúčastniť tiež. Majte sa, ďakujeme. Dobre, ďalej. Ešte upozorňujem vás, že už máme iba 56 minút do konca zastupiteľstva. Nemôže trvať 44 hodiny. Dobre, pôjdeme... Takže ešte k tomu bodu, ako to skončilo? No tak to skončilo. Tak ty píšeš, alebo Katarína, alebo raz píšete jeden, raz druhý. Píšeme pre kontrolu. Katarína si robí svoje. No tak ten bod som navrhoval jednoznačne, že dať do uznesenia, že... To je bod koľko? Číslo 19. No ty si zapisovateľ, mňa sa nemôžeš pýtať, ktorý je to bod koľko. Ale že Katarína. Je to 19. bod, číslo 19, volá sa Ivan Barba. 18. bol spravodaj, ktorý sme zamietli. Spravodaj, obecné zastupiteľstvo vzalo na vedomie. Zamietnuté bolo ešte, pardon, koľkými hlasmi? Tá rubrika, či sa o tom nehlasovalo? Tu sa nehlasovalo, to som vyhodil z programu vôbec. Nemáme o čom hlasovať. Vyhodené, dobre. Schválili sme štatút, je to bezpredmetné. Dobre, diktuj. Obecné zastupiteľstvo vzalo na vedomie nadmerné zasa... A nie som zapisovateľ. Vedomie... Nadmerné zaťažovanie obecného úradu. Na vedomie nadmerné zaťažovanie obecného úradu. Listami podľa infozákona. Listami podľa... Ale to nie sú listy, ale to sú žiadosti. Tak nech sa páči, žiadosťami podľa infozákona. Terminologicky správny. No. A ty si tam dodaj to, čo si chcel, neviem, čo si tam hovoril. Ďakujem za transparentnosť. Dobre. Otváram bod rôzne. V bode rôzne teda otváram bod. Prvý bod je... Ideš si začať? To je bod rôzne. Rôzne. Otváram bod rôzne a to je vlastne... Potrebujem správu od Peťa Poleného na multikáru na vyradenie, čiže poprosím ťa o to. Aká sme to komisia? Likvidačná? Či na... Vy ste boli... Nie, na vyradenie. Vyradená komisia sa zhodla na tom, čiže multikára M25 užitkové rozdiel. Dobre, aby som to správne zapísal. No, vzhľadom na to, v akom je stave, tak sme sa zhodli, že by bolo dobre vyradiť súčiastky, ktoré by boli na jej opravu, boli vyhodnotené... Boli vyčíslené na 916 €. Je tam treba vymeniť celý brzdový systém, vôbec nie brzdy, treba vymeniť spojku komplet. To sú ceny ako... Internetové. Internet teda normálne, ako nákup, hej? Áno. Nie je bazára alebo niečo. Nie. To sú internetové, ktoré sú vlastne aj pán Snokov, Auto, Blader, Slovenská Lúča. Sme to spolu sme to hľadali tieto ceny čo najnižšie a potom zadný diferenciál, to je najvyššia položka, ktorý treba, tam bol diferenciál so zavierkou, ten bol až na 520 € vyčíslený. Elektrika, no tu ťažko je hodnotiť, koľko môžu čas súčiastky na elektriku, tak som tam dal len koncové svetlá a smerové svetlá, ktoré boli rozbité. Skločelné, je tam na rozpade, čiže najlacnejšie čelné sklo je 65 €. Čiže spolu to je 916 €, ale to sú ceny odhadov. Vám sa môžu vyskytnúť ešte extra položky. Od 3 firiem mám ohodnotené, že za akú časovú hodinu by to dokázali spraviť, takže MTK,
v kurte, čo sú servis, títo odhadli na 50 hodín a majú sadzbu 20 €. To je 1000. Čiže 916 za 1000 €, to je 1916. Potom je to... Robota teda, áno, komplet. Aj so súčiastkami. 916 sú súčiastky a 1050 krát 20 je rovno 1000 €. 1916 je... Ale to je len odhad, to sa nedá. Potom, áno. A druhé firmy boli veľmi podobné. Tí mali sadzbu na hodinu 17 € a odhadli to na 35 hodín. A ďalšia firma to odhadli na 40 hodín a mali sadzbu 15 € na hodinu. No. Ja neviem, či to stačí k tomuto, by sme mohli priložiť niečomu, alebo založiť to, že to bolo odkonzultované a... No počkaj, likvidačná alebo na odpredaj? Nie, to je len návrh na vyradenie z inventarizácie. No, z inventarizácie. A teraz ja neviem, aký je následný postup, že či sa my to rozhodneme ako poslanci. Komisia musí navrhnúť. Komisia, alebo poslanci schváliť. Normálnu súťaž, zadvihnúť číselka, kto sa chce zaradiť, dať do toho, ako sa robí aukcia, zábezpeka. Hej? Kto má reálny záujem, teda odhad je dať 500 alebo 200 €, alebo tak, dobre, aby sa tam nezaradili takí, čo umelo budú zvyšovať tú cenu. Rozumieš? Aby to bola férová súťaž. Ja som tiež tak navrhol. Dobre. Šrotová cena 200 €, cena to je to 2000 kg krát, koľko je šlo? 25. Vyšlo to. No. A okolo 200 € to vyšlo tak základnú cenu a už k tomu, možno sa nám si prihlásil len jeden a zoberie to. Dvaja sa prihlásia. Tak nech sa nám dohodnú. No dobre, ale ešte nebola vyhlásená. Môže sa prihlásiť ďalší, keď bude vyhlásená súťaž. Môže, zatiaľ predbežne sú dvaja už istí, čo pôjde. Krát 0,2. 400 €, to je 400. 2000 kg to má. Ale gumy obrátať. No, gumy to zase. Tak 300 €. 300 €. Tam je všetko Zábezpeku. Hlava motora aj všetko, nie žiadne hliny. To nič nehovorí o tom, štartovacia bude 300 € potom na tej súťaži. To môže byť. Najnižšie podanie je teda 300 €. Dobre, takže navrhujem, aby starostové obce doporučilo teda vyhlásiť licitáciu a následne predať na základe najvyššej ponúknutej ceny. Starostové obce, ako? Vyhlásiť dražbu formou licitácie a následne odpredať. S najnižším podaním 300 € a odpredať s najvyšším podaním. Zábezpeka pre tú aukciu je 300 €. Ja som aj pozeral ceny takéhoto vozidla, ktoré je pojazdné. Tak našiel som aj na 1200 €, nie vyklápačku, ale válnik len. Válnik len, aj tento istý typ, len tam je to problém. Že by sa toto používalo ako na náhradné diely a doplňalo by sa. Ja neviem, no to už, ale vravia, že to nie je... Čo je na tom dobré? Ja by povedal, že možno prevodovka je funkčná, a ostatné všetko je pred takom štádiu, že je to pred rozpadom. Keď sa nedá použiť ani spojka. No, takže tieto zbytočné opatrovať ako šrot. Čiže starosta vyhlási súťaž, Michal? Dražbu. Za vyššie uvedených podmienok. To je zvyšné, preto transport. Ešte máme rôzne? Áno, ešte ďalší bod je, ako viete, tak budeme mať vlastne automobil, ktorý bude mať ťažné zariadenie a my nedisponujeme vlečkou. To znamená, že chcem požiadať by som zastupiteľstvo, aby som bol poverený výberom na základe nejakých požiadavek, ktorých si dohodneme. Môj návrh je, aby sme mali ťažnú vlečku, ktorá má samonosnú brzdu. To je vlastne brzda, ktorá po zatlačení
na váhu auta sa zabrzdí, aby mala väčšiu nosnosť, do nosnosti auta, aby sme ju mohli vlastne využívať pre vlastne potreby obce. S tým, že Peter už aj navrhoval, že by sme ju potom dali tak, že ak bude mať niekto záujem, môže si ju prenajať pre svoje vlastné potreby. Po dohode so starostom musí byť určený pracovník, ktorý si to bude zodpovedný, aby na to neskragulovali tí ľudia. Aj formou zapožičania? Hej. A bude brzdená elektronicky, alebo... Nie, ale potom už to vyklopnú. Takú, čo má ten... To bude asi drahšie. No tak je to drahšie o 100 €. Ale manuálne, tam je len taký heverik. Ten pozinkované, neviem ako sa volajú. Bamax to predá. Pongrác tam to treba hovoriť. Lebo je to výhodnejšie, vieš, že... To sú asi najlepšie ceny na to. Keď už, tak o 100 € dáva tak viac, aby to... To je rozumné. To je dobrá vec, dobrý návrh. Dobre. Čiže... No, dobre, čiže poberte od starostu obce, aby to vyriešil a predložil ponuky a už neviem, či sa stretneme všetci alebo... Starostu obce... Na lepšom záujme môžeme... S preverením. Čo? Nákupu. Obstarania. Obstaranie. A na to zabudem musieť robiť Už potom len... Ak je nad 1 000 €. Nad 300? Nad 1000. Nad 1000. A Ja to sa to tam presne. nie. Už len To zubárnici museli požičiavať. To musíš prieskumu. 3 bonusy. Obstarania, vlečky. Tie vlečky sú... Vlečky s výklopným, môžem to tam dať? No, S výklopným, Manuálnym zariadením. s výklopnou ale ak to bude plošinou, modré. plochou. Plošinou. Plošinou. Ty si ešte niečo o brzdení vedel, nie? S nájazdovou brzdou. Nájazdovou. S nájazdovou brzdou. Už mali byť tieto. Dobre, To je nad koľko? tu máme Nad toto. 450 km. Záleží, koľko ti auto umožňuje. Zase To potom, aby ste... treba pozrieť. Aby ste koľko nepreťažili koľko je tam? vlečku, aby ste nepreťažili vlečku, Aby ho nezadvihol. moment, aby ste nepreťažili vlečku oproti autu, lebo potom vlečka si vyžaduje vodiča so skupinou E, aby ste neboli... No nie je už vlečku šoferovať s ťahaním, keď sa auta vozia, tam už potrebuješ mať vodičský skupiny Ečko, takže aby ste... Príjme si na 750 km. Privesť to Nekomplikujme to. Ja to iba dávam do návrhy. Tak pod to, aby nebolo treba Ečko. Dobre, A sa nemôže zadať teda kúpiť 10 metrovú vlečku. Ak ju chceme, Vyšleme starostu na vodiča, ak ju chcete oficiálne na značkách, potom Budeš si na vesi, príjme si robiť. To musí byť na značku. dobre. ale mám odkazujem. Ďalší bod. Informujem vás, že som od 1.4. od dnes zamestnal 4 ľudí. Máme 22 ľudí nezamestnaných v obci. Mali sme obrovský problém vôbec niekoho zamestnať. Podarilo sa mi zamestnať Petra Kikiríka, Mareka Flašku, Martu Flaškovú a Peter Flaška. Marta Flašková je jeho mama. Peter Flaška. Marek Flaška. To dať do zápisu, to dáš do zápisu. To len, že informovalo. Neviem si dať do zápisu. Petrova mama je to. A ešte som zamestnal Ingridu Očenášovú. Marta Flašková. Joža Slobodníka, nie? Mama Petrova Flašková. Malinu. A ja na Malinu si nezamestnal. Mama je. Ten strany cestné návrhy. Máme to. No, Aha, Igrita. A čo? budú mať plat 380 € v čistom, budú pracovať 8 hodín denne a 95% nákladov nám preplatí úrad práce. Ako jeden z mála obcí sa nám to podarilo preplačiť, pretože niektorí starostovia to nestihli a budú môcť len 5 mesiacov, lebo to je na 6 mesiacov. Ja som to stihol, máme na 6 mesiacov 4 ľudí. To znamená, že návrh môj zase do pléna je ten, že Peter som sa dohodol, že keďže nemáme žiadne obecné auto, ktoré nám bude pomáhať pri údržbe komunikácií, respektíve údržbe ciest a kosenia a tak ďalej, že by nám on robil tú údržbu s tým jeho tragáčom, čo má. Lenže Kto? Peter Flaška. Za 20 € do zápisu? za 20 € mesačne som sa s ním dovolil na symbolicky, len mu musíme preplatiť benzín, pravda, že hej?
potrebujem váš súhlas k tomuto, aby sme mohli mu platiť benzín, lebo budeme potrebovať zase kontrolovať, jasné, že Jaro to dostane na. Ako to spravíme? Benzín, na kosačky. Do kosačí rozpísané. Nedá sa inak. To je diesel, nie? Nie. Ale to nebude veľa. Bude to Nie, veľa. 20 litrov na mesiac. No, Tých 20 € na mesiac za prenájom, akože toho, ale benzín nebude benzín viac. okolo toho nepotrebovať. To tiež, no, jasné. Bola potreba. Prenajať môže, nie je označené motorové vozidlo. A teraz máme tiež. Teraz majú Ivan. Má C-čko. Má prevozných čísla tu. C-čko ty môžeš prenajať ako C-čko je pre súkromníkov. To máš. Tam sú veľmi striktné limity. To sa nemusí. Ale teraz sa nemusí oficiálne prenajať. Bolo by to by možno, že neoficiálne, ale v zákonodárstve v inej položke. A vyplatiť mu to ako Keď tam Inga splatí vodo, niečo bude. že nič nie je papierovo prenajímané. Môžeme to že aj teraz môžeme to takto spraviť. Aby neboli problémy. Aj multikára, to všetko bolo na čierno. To bolo bez značiek, tam keby sa dačo stalo, to všetko bolo na starostovi. Tak ja by som to tak nahal. Ja sa snažím vám pomôcť, lebo nebudeme mať ešte mesiac a pol dokimentácia nebude, tak nemáme ako čo robiť. No Ani veď vločka. ako nevravíme zle. Ale Musíme to tak, no musíme... aj ich Petra upovedomiť, že je to tak systémové. Vieš čo? Ako starosta vypracuj, že to je na jeho riziko. Na vlastné riziko. Daj mu to do mzdy. Do mzdy. Do mzdy mu daj tých 20 €. Dobre. A nech ti podpíše vlastným podpisom, že riziko Ty si môžeš znáša. Na papier. vlastné riziko. No. Riziko nemôžeš preniesť takýmto To spôsobom. sa nedá, no len on bude ako osoba Byť Petrom to v žiadnom prípade. Aj poistku si platí na to. Určite nie. Čo sú? Ale môžu sa aj také nejak. Ale musí mať, keď má C-čko. Musí mať, ale Ale nie, to zákon, nie, Zákonu poistku musí mať. zákonu musí mať. Tam sa platí 20 € na 3 roky. No tak neplatíme a máme C-čku. Môže mať, tam není, tam ti tiež je striktne, není určené, že Zákonu. že musíš si oné. Tam sa nemusí na C-čku Bo keď aj platiť, to ako sa na stane, poistku. že sa čo bude, ale na čo nájde. Ja ti tak vravím, ako je nikto v tom, Nemá to jasno. medzerí a nikto to nemá jasno a Nie je to stanovené zákonom. nie je to stanovené zákonom. Koľko môže taká poistka? Keď máš, dáš tomu, čupneš sa za tým, môže ti to pomôcť. Keď nemáš, To prihlasovanie A ešte to je beží. traktor? Už čo asi zatrhne. prihlášovanie bolo, potom bol zákazník, teraz momentálne neviem ako. A vieš, ako to teraz je? Že Ja mám doma, nemám v robote, mám prefotený. Bolo tak, že bolo na všetko. no, Potom teraz je začali polovníci vo veľkom a všetci chceli mať lesnú stráž a neviem čo, a začali voziť zvonku Pajera a všetci prihlasovali autá funkčné na dosom. Tak potom pridali, že iba lesné traktory, poľnohospodárske traktory, aj to traktor, ktorý máš na riadnych značkách, odhlásíš ho, aby si ho prihlásil na C-čko, už ti naspäť nikto nikdy nedá riadne doklady a plus ešte napísať vojenskú techniku a konkrétne veterinsky ti všetkých No tak zahrnuli. momentálne, No, je sa tam navychotenie. momentálne nemáme nič, no ale chceme začať, máme 3 chlapov, môžeme začať robiť obkop okolo školy, hej. Tam ten izolovať ten múr, to budeme prvé potrebovať. Potom sa mal ešte niečo, Jaro chcel nejaké stromy poriadať túto hore. Pluhy za ne. Potom ak sa začne kosiť, tak už sa bude kosiť a tráva sa bude musieť vyvážať. Kosica bude tak za 2 mesiace. No, No a čo s trávou, či čo? Ja aj môžeme odviesť. odvez. No, o mesiac a pol bude už, akože. No, to sa nedajú. Lebo týmto pádom, akože o čo ide? O čo ide? V skutočnosti ide o to, že nám by sa zišlo nejaké obecné auto. Ja sa snažím ušetriť obci to, aby sme my tento pôrok do jesene vydržíme s Petrom a potom na budúci rok vytvoríme nejakú položku, z čoho si vytvoríme na nejaký traktorík alebo na niečo, čo nám bude slúžiť na údržbu. Aj bez značky sa dá poistiť. Momentálne nemáme na to, aby sme si ďalšie auto pridelili na údržbu obce. Proste ušetríme tento rok za to, že nekúpime nič a budúci rok kúpime nejaký traktorík. Tento rok nás to vyjde v podstate len za benzín. O nič iné mi nejde. Dobre, čiže dohodneme sa. Súhlasíte s týmto môjim riešením? Tak treba to robiť, aby to fungovalo. tak robia. Na fóriku sa nedá voziť. Hej, No, nebudeš dobre. lietať. Ďakujem pekne. Ďalší bod je vlastne, že informujem vás, že Štatistický úrad Slovenskej republiky potvrdil, že priemerná mesačná nominálna mzda zamestnanca je
v roku 2014 dosiahla 858 €, z čoho teda vyplýva, že starostový vychádza momentálne plat v hrubom 1416 podľa zákona, hej, to je to, čo aby ste vedeli. A druhá vec, takisto som... Dáš do zápisu? Asi áno. Dajte to zápisu, nemám s tým problém. Rôzne. To prišlo ako teraz? Nová informácia? Nie, no to štatistický úrad vydal za minulý Ale rok. kedy? Za minulý rok, ale teraz to je 6.3. to vydal. poštovne dojde. Ale toto by sme mali zobrať asi na vedomie, ak sa zvyšuje. No jasné, musíte zobrať na vedomie. Čiže to treba zaradiť ako do bodu tunáka niekde, do hlavného bodu. Daj to kľudne v bode rôzne a Môže byť rôzne. daj to do bodu rôzne a vypíšeme bod rôzne na všetky body, ktoré sme prerokovali, aby to bolo všetko, aby bolo všetci ľudia vedeli, čo sme rokovali v bode rôzne, lebo tie body rôzne je ich toľko, že je ešte viac ako normálnych bodov. Veď nemáme problém. Čiže daj mi číslo. Minimálna, teda priemerná mzda. Priemerná mzda 858. A Plat starostu je 1416. koeficientom, aby bolo jasné, prerad 858 krát 1,65. Môže byť ten plat aj nižší? Nie. Nie, To je minimálny plat. To je minimálny plat v zákone, je to napísané. Tie dediny sa majú dobre, že majú 30 obyvateľov. Čo majú 30, majú menší koeficient. Napríklad tí, čo majú 1001, tak majú viac. Ďalší bod je o odhlásenie platu hlavnej kontrolórky obce, ktorý sa tiež zvyšuje týmto pádom. Sa odvíja od platu v národnom hospodárstve. Kontrolórka. Kontrolórka má úväzok 0,18%. To znamená, že aby ste boli v obraze, že ako sa vypočítava plat kontrolórky obce, 858 krát 1,28 je koeficient pre kontrolórku, to je 1098,24. Krát 1098,24 a krát bodka 18. Tak, ale kontrolórke obce bola vždy každý rok je priznaná odmena 30% vo výške 329,47. Toto musíme ale odsúhlasiť, že či súhlasíte s tým, aby pani kontrolórka mala. Takže takto, 858, či koľko to je tá minimálna priemerná mzda v národnom hospodárstve, krát 1,28, krát 1,30, krát 0,18. Tak. 257 €. 250 €. 257. Koľko? 257 v hrubom. Plus 30%? Nie, to je konečná. To už je v tom. Ako matikou. A toto musíte odhlasovať, či súhlasíte s tým. Toto sa tak traduje, vždy to je každý Môžete dať rok. návrh na úpravu, môžete súhlasiť, je to na vás. A musíme dneska? No, určite, áno, teraz sme to navrhli. Pani kontrolórka si zaslúži. No veď je to stanovené. Môže zvýšiť. Aha, 858 krát tabulka 1,28 je krát 1,30 je a krát 0,18 je. To mi zle vyšlo. To nemám ja to. 197 to vyšlo, Ivan. Ja som 10 čiarku videl. 197 a to je zle, to mi malo výsť 257. 257 €, to je plat pani kontrolórky. V hrubom, hej, že pani kontrolórka. Keď si porovnáš, vieš, koľko sedíš, že či to je, ako to vychádza, že na hodiny. Pani kontrolórka? Na hodiny to vychodí tak, že by som mala tých 6 hodín týždenne odpracovať na A nie je to viacej? Nie je to viacej, ja chodím len tieto stredy, ale ja doma veľa robím. No veď práve, že či je to adekvátne. My si väčšinou voláme tak, či tak a Anička robí vždy nad rámec, lebo No veď si myslím, že vyriešime. Nie, mne to stačí takto. To ste ani 3 € nevíte. No veď práve, že to je dosť málo. Teraz keď nemáme ani vlastne tú pracovníčku a dosť je to tak. Jasné, ja som tiež za, aby sme zvýšili určite. Nie, mne to stačí úplne, netreba. To je nemoderné. Ja viem, že teraz sa majú dobre len 10 ľudia, ale... Hej, tak. No ešte toto musíme hlasovať. Takže kto je teda za navrhované zvýšenie? Ja by som zvýšila, ale nemám to. V akej výške teda chcete zvýšiť? Na 40%? Na 50%? Nevieme, koľko to vyjde, no, tak zhruba.
Dobre, takže... Poďme na tých 40, koľko by to vyšlo? 40%. 858 krát 1,28 krát 30 256,9. A teraz idem urobiť na 0,4. 858 krát 1,28 krát 1,4 krát 0,18 je 276. To je to aké zvýšenie? 21. Či to je 200 je dosť. 276. Od vás záleží. Ja navrhujem zvýšiť to na tých 40%. Ja tiež. Dobre, hlasujme. Kto je za 40%? Super, všetci, ďakujem. Ja mám... Čiže koľko to je? 270, no 25 platí. Ale takže to čisto bude 15. Dobre. Kto má do bodu rôzne niečo ešte? Koľko to bolo? Ešte sme dávali Ja by som ešte... Prosím? No veď bude Ivan pôjde, no ide Peter. Teda, Tomáš, máš niečo do rôzneho? Iba s Peťom, čo som aj pozeral k aktuálnej téme, ak zajtra chcete ísť spíliť, alebo čo, či nie? No, toto rôzne, že... Príde zajtra tá lavica, či nie? Žiadame, aby... No, ale to sa nevie, či všetko stihne, že sú kde všade stromy a popri inom, ja by som ti chcel ešte len spomenúť, čo je pri volejbalovom ihrisku, taký topol veľký. Ak len s neho povyberať, ale to aj Peter Kostus ako aj vravel, no ale tam furdáky cez tieto vetry konár padne taký už ako svet dole. To je taký strom... A to z toho topola, či z tej lipy? Aj z lipy čas padne. On to už žiadal? Ale nevie, ale ešte predtým, mne nevravel nič ešte, ale predtým sa mi zdá, že také možno už dávno. A tebe to hovoril? Volejbal chodíte hrávať, tak penalty, čo je... To vravel, ale neviem, či to oficiálne navrhol, ale... Dobre, to mi stačí. To je taký strom ako svet. Úradný záznam o tom urobíme. Ten keď sapne, tak... No. A veľké konáre s neho padajú, no tak len ho pozrieť aký, ale práve to je... Kedy sa idú vypísať? Treba to prečítať, žiadne starost budúce o vypílenie stromov aj pred budovou obecného úradu, nakoľko vládne budova, hlavne priestory pošty a stromy zasahujú do elektrického vedenia a majú na 25 rokov a to je už strom, ktorý by sa mal spíliť. Hej, ale to sú, vy sa chystáte na konáre opilovať alebo tak, hej? Lebo ak stromy celé, tak potom ho musíš len v tichosti spíliť a zmiznúť preč. Lebo čo ja chodím, aj z roboty chodíme, bol som aj minulý týždeň, pri Mavskej, Bystric, Žiari, tak zo životného prostredia vyžiadať a do konca marca sme museli stromy, ale tak sme chytro boli. Keby mal starostka povolenie, No nesmiete ani vidieť, ja musíš, celý strom musíš len chytro a zmiznúť. A ako ma starý otec učil zatrieť blátkom. Najlepšie. Aby nebolo čerstvý ani. To pôjde okolo, to je tak. Nie, ale... My chodíme, tu je to iné, dajme tomu, ale aj tu máš ľudí, čo nevieš, čo kto dneska fotí všetkým, ale tamto som bol žiadal, kde vonom budova vedľa budovy, teraz pozrú tam budova oných a stromy si likvidujú ako... Tam je to, oni majú ten základ životné prostredie, že je do obvodu 15 cm a rozkonárenie stromu na 1,50 m. A to, že je vedľa strom, vedľa budovy, tak to je múr a tu rastie a že ti už múr A to 15 marcov potom priletel tak. a odtlačilo a neviem čo, tak no. No, čo ešte máme? Že žiadame starostu obce, aby nemuselo byť zvolané mimoriadne zastupiteľstvo k verejnému obstarávaniu. Je to potrebné? Ale to nebude. Verejnému obstarávaniu autu. Nie, no Ivan navrhol, aby bolo mimoriadne zastupiteľstvo. My sme požiadali o zvolanie pred termínom otvárania obálok, aby sa ujasnili tie body, ktoré sme videli, že môžu byť kritické. V prvom rade, kto odsúhlasil, aká cena, lebo z toho, čo som mal ako poslanec predložené, to bolo 13 500, neviem koľko benzín, diesel 16 000, neviem presne. A nebola tam hlavne tá cena, preto sme položili aj s Jankom otázky, keď to bude v takom limite, v takom, čo bude ten obstarávateľ robiť? A ďalšie veci tam boli. Ja som potom nezvolával to zastupiteľstvo.